Ja vás nepovažujem za hlúpeho človeka, pán minister. Za zlého a zákerného, samozrejme áno. A preto sa vás chcem opýtať jednoduchú otázku. Čo vám urobili všetci občania Slovenskej republiky, ktorí poctivo slušne platia dane a starajú sa o to, aby tento štát mohol fungovať, aby ste aj vy mohli byť minister? Čo vám urobili, že neustále zhoršujete kvalitu ich života a že ich staviate na druhú, tretiu a pomaly až na piatu koľaj? Zabezpečili ste im, aby sa postupne rušili nemocnice. Neviete sa normálne dohodnúť s lekármi, aby mali občania Slovenskej republiky dostupnú zdravotnú starostlivosť? A teraz tu predložíte návrh zákona, ktorým totálne zvýhodníte občanov, ktorí nepracujú, nesnažia sa, neplatia dane, porušujú zákony a okupujú cudzie pozemky. Viete, o čom hovorím? Čítali ste návrh zákona, ktorý ste priniesli? V tomto návrhu zákona uvádzate, že všetky obce na území Slovenskej republiky budú povinné prijať opatrenia, ktorými zabezpečia pitnú vodu pre tzv. Marginalizované komunity. Všetci dobre vieme, čo to znamená. A ja sa vás v tejto chvíli chcem opäť opýtať, pán minister, čo sa stane, ak doma prestanete platiť za vodu? Čo sa stane, ak akýkoľvek iný občan Slovenskej republiky doma prestane platiť za vodu? Príde obec a donesie vám pitnú vodu, aby ste náhodou neumreli od smedu? Alebo príde exekútor a vodu vám odpoja a ešte vás derú z kože a zabezpečia, že prídete o všetko? Jednoduchá otázka. Viete, vždy som bol vychovávaný v tom, že ak sa bude človek poctivo snažiť, učiť, tvrdo pracovať, tak sa mu bude v živote dariť. Že spoločnosť ako taká je nastavená tak, aby odmeňovala proaktívne, prosociálne a to morálne správne správanie. Čo ste ale navrhli vy? Ak niekto zničí svoj vodovod, tak len preto, že o tento zákon považuje za akúsi marginalizovanú komunitu, štát, teda občania Slovenskej republiky zo svojich daní, mu budú musieť vodu zaplatiť. Len preto, že niekto príde a začne inému okupovať jeho pozemok, obsadí mu ho, postaví si tam svoju chatrč, znemožní mu využívať svoj majetok, za ktorý musí platiť daň z príjmu, ktorý môže byť po generácie rodinným dedičstvom a oberie ho tak o jeho práva, len preto musí prísť štát a nie zbúrať mu túto nelegálnu chatrč. Nie napraviť právo a zákon Slovenskej republike a vrátiť majetok do rúk toho, komu patrí, ale naopak, doniesť pitnú vodu tomu človeku, ktorý ukradol cudzí pozemok. Ja sa vás pýtam, pán minister, na čo sú zákony v štáte? Podľa môjho názoru by zákony mali byť preto, aby zabezpečovali spravodlivosť. Aby zabezpečovali práva, ľudské práva a slobody. Ale vy ste navrhli zákon, ktorý zabezpečuje nespravodlivosť. Ktorý robí z nespravodlivosti normu. A ja sa teda pýtam, prečo to takto má byť? Čo vám občania Slovenskej republiky, ktorí celý život platia dane, alebo celý život platili dane, a dnes, ako ste to aj tu mohli počuť, ostali so žobračenkou na dôchodku, urobili, že oni si musia za vodu platiť a tí, ktorí okupujú nelegálne pozemky, ju teraz dostanú normálne zákonom zadarmo. Ako je taká nespravodlivosť možná? Ja sa to pýtam. Pýtam sa to ako otec malého syna, ktorému zajtra bude musieť, alebo keď ho opäť uvidím, vysvetliť, vieš čo? Podľa pána ministra a podľa týchto vládnych poslancov je normálne, že ak budeš celý život na svoje vzdelanie, svoju prácu kašľať, budeš porušovať zákony, kradnúť iným ľuďom, tak ťa štát za toto odmení. A neodmení ťa len z nejakej praxe. On ťa odmení priamo s zákonnou normou, podľa ktorej každá jedna obec na Slovensku bude musieť zabezpečiť nelegálnym osadám vodu zadarmo. Viete, všetci slušní ľudia na Slovensku, bez ohľadu na to, ako majú farbu, etnicitu, národnosť, čokoľvek iné, musia platiť dane. A všetci títo slušní ľudia musia platiť za elektrinu, ale aj za vodu. Z akého dôvodu chcete tým, ktorí sa nesnažia a tieto dane neplatia, dať túto vodu zadarmo, ale z peňazí tých, ktorí sa snažia a platia tieto dane? A ja neriešim žiadnu národnosť, žiadnu etnicitu, je mi jedno, ako ten človek vyzerá. Nech je kľudne pomalovaný, nech je kľudne farebný, nech je kľudne biely, nech je kľudne oranžový. Pýtam sa o principiálnu spravodlivosť, pretože tá tu neplatí. Vy odo mňa ako od poslanca nemôžete chcieť, aby som hlasoval za zákon, ktorý povie, za to, že sa snažíš, za to, že pracuješ, za to, že platíš dane, za to, že slušne vychovávaš deti, alebo že si to po celý život robil, budeš dnes ešte aj platiť tomu, kto to nerobí. No ako môže byť zákonnosť postavená na hlavu? Ako môže štát znevýhodňovať lenivcov na úkor pracovitých? Veď práve naopak.
Prerozdeľovanie zdrojov spoločnosti musí byť postavené na zásluhovosti. Meritokracia je základný princíp fungovania spoločnosti. Ten, kto sa stáži, ten, kto pracuje, ten, kto slušne vychováva deti, ten, kto tomuto štátu niečo obetuje, ten sa má mať lepšie. A nie naopak, že tomu dáte len dane, exekúcie, poplatky, pokuty a ešte aj nárok platiť vodu zadarmo tým, ktorí to nerobia. Veď ako môžete prísť do Národnej rady so zákonom, ktorý robí z nespravodlivosti normu, sa vás opäť pýtam. Je to neskutočné svinstvo, odpuste mi ten výraz, voči všetkým poctivým občanom Slovenskej republiky. Ja nechcem nič. Nechcem, aby ste nikoho zvýhodňovali. Chcem len, aby platila elementárna spravodlivosť daná ústavou. A to týmto zákonom rozbijete na kusy. A zamyslíme sa ešte nad inou vecou. Každý občan Slovenskej republiky žije v nejakej obci, v nejakom meste. Táto obec, toto mesto platí za nejaké služby, stará sa o to, aby existovali nejaké rekonštrukcie obrubníkov, parkovisk, parkov a tak ďalej, verejného obsvetlenia. A teraz vy tým obciam prikážete, okrem toho, že ste im predtým zobrali obrovskú časť financií, aby investovali do pitnej vody zadarmo pre tých, ktorí sa na slušný život vykašľali. A teraz sa pýtam, na úkor čoho to pôjde? Na úkor rozvoja parkov, na úkor rozvoja domovov sociálnych služieb, na úkor rozvoja škôl, na úkor rozvoja verejného osvetlenia? Aké služby budú mať občania odobraté len preto, že niekto, kto sa nesnaží a nechce pracovať, musí z ich daní dostať zase raz niečo zadarmo? A v tomto zákone, pán minister, nie je nejaký podiel zodpovednosti. Čo s tými, ktorí si sami kontaminovali vodu v nejakej osade? Po celom východnom Slovensku je množstvo takých prípadov. Čo s tými, ktorí si rozbili svoj vodovod? Žiadna zodpovednosť, žiadne vymáhanie práv. Naopak, obec musí prísť, opraviť a zabezpečiť na novo. A takto dokola a dokola. A teraz sa pýtam jednoduchú otázku. Čo z tých ľudí vyrastie? Kedy sa podľa vás prispôsobia, keď stále príde štát a bude odmeňovať akúkoľvek formu asociálneho správania, ktorú u nich vidíme? Čo chcete, aby z tých detí v tých osadách vyrástlo, keď vidia, že štát im stále dá všetko zadarmo bez ohľadu na to, že nerobia nič, čo by sme od nich ako spoločnosť mali očakávať? Ak štát nebude odmeňovať prosociálne správanie, tak vychová asociála. To je úplne jednoduchá poučka. Ale vy ako keby ste to nechápali. Za všetky tie generácie, kedy sa tu aplikuje systém tzv. Pozitívnej diskriminácie a zvýhodňovania ľudí, ktorí nechcú pracovať a snažiť sa a poctivo vychovať svoje deti, ste vychovali 100 000 problémových obyvateľov Slovenskej republiky, ktorí majú problém sa prispôsobiť základným sociálnym a legislatívnym normám a namiesto toho, aby ste túto koncepciu konečne zmenili, konečne pochopili, že je to postavené na hlavu, tak to idete ešte prehlbiť. Ešte prehlbiť nespravodlivosť v štáte. Miliardy eur chce investovať a postupne investuje táto vláda do rozvoja týchto komunít. Ja žijem medzi týmito ľuďmi na východe Slovenska. Vy ste nedokázali nič. Nezmenili ste nič. Nezlepšili ste nič. Ale rozhajdákali ste obrovské prostriedky, ktoré mohli pomôcť slušným ľuďom, mladým slušným rodinám, slovenským dôchodcom a každým iným, ktorí sa naozaj snažia, bez ohľadu na ich farbu, rasu, pohlavie alebo čokoľvek iné, aby mali hodnotnejší život. Nie. Všetko ste spláchli a rozhajdákali ste tie peniaze bez akéhokoľvek výsledku. A idete prijať ďalšiu takúto legislatívnu normu. Úplne elementárna otázka na všetkých voličov Slovenskej republiky, ktorí to teraz sledujú. Chcete v týchto komunálnych voľbách voliť akéhokoľvek kandidáta, ktorého nominujú alebo podporujú tieto vládne strany? Chcete voliť Oľano, Smerodina, SAS alebo Za ľudí? Keď vidíte, že títo ľudia idú vašim obciam prikázať, že zatiaľ, čo na vás peniaze nie sú, tak do osád, nelegálnych osád, prizvukujem, musia zadarmo za vaše dane doviesť vodovody? Chcete voliť kandidátov, ktorí sa stanú len predĺženou rukou nespravodlivosti, nezákonnosti a štátu, ktorý sa totálne zbláznil a postavil na hlavu? Naozaj vám ako občan, ktorému záleží iba na principiálnej spravodlivosti, odporúčam, aby ste ignorovali každého jedného kandidáta, ktorý má za svojim menom alebo s nejakou podporou všetkých týchto vládnych strán. Smejú sa vám do očí. Robia z vás obyvateľov tretej kategórie. Zdvíhajú vám dane, zdvíhajú vám poplatky, zdvíhajú vám ceny energií a ešte vám povedia, že musíte platiť za vodu tým, ktorí ju platiť nechcú. Gratulujem vám, pán minister. Na toto sa prepožičiať, to je obrovská hanba.